Mnohým sa Bratislava nepáči, pretože je moc liberálna. Ja som rodený Bratislavčan, mne sa tiež nepáči, že je tak liberálna, ale každý z nás, priatelia, si musí uvedomiť, že tu má kopu občanov z stredného Slovenska a východného Slovenska. Je to centrum Slovenska, centrum politiky, centrum histórie, Bratislavský hrad. Vidíte dom, kostol, vidíte všetky vzácne pamiatky, ktoré sa nachádzajú v starom meste. Chcel by som upozorniť na dom kostol, Bratislavský dom kostol, čiže kostol svätého Martina, v ktorom sa udiala korunovácia Márie Terezie. Je to veľmi vzácny moment a tým bola zapísaná história Bratislavy ako významné mesto. Mária Terezia, ktorá prijala najlepšie zákony, pochopiteľné všetkým občanom, urobila školstvo, povinné školstvo pre deti, proste urobila veľa pokrokových zákonov a toto všetko sa udialo na tomto území, na území Bratislavy. Preto tiež považujem toto miesto ako jedno z najdôležitejších, ako historicky, takisto aj miest, ktoré v budúcnosti budú vplývať na celé Slovensko a na celý chod slovenských dejín. Je mojím zbožným želaním a veľkým prianím, a nielen ja, ale myslím mnohých mojich priateľov a celého Slovenska, aby sa práve na tomto mieste, na Bratislavskom hrade, stretli dvaja významní predstavitelia Ruskej federácie, Vladimír Putin a Spojených štátov amerických Donald Trump, a dojednal by sa mier nie len na Ukrajine, ale na celom svete, aby sa začali konečne predstavitelia dvoch najsilnejších štátov venovať svojim občanom, krajine a šťastnému životu na planete a nie vojnám, ktoré len prinášali nešťastie a utrpenie národom. Toto, čo sa pozeráme, je Slovenská národná rada, Slovenský parlament. Veľmi rád na to obdobie spomínam, aj keď to nebolo ľahké obdobie. Vtedy som zistil, že tých skutočných priateľov je možno na dvoch rukách. Keď poviem, že 10, tak som povedal moc, lebo... Ale čo je zaujímavé, že nielen pár, iba možno 2-3 zo starých kamarátov mi veľmi pomohli, a samozrejme brat, ale prišli noví kamaráti, ktorí obdivovali moju odvahu, to, že som chodil na tie námestia, že som robil protesty proti vláde. Keby som sa ja dostal naspäť do Slovenskej národnej rady, tak vás ubezpečujem, že na takýchto pokrytcov budem od začiatku upozorňovať a ako vždy som slovo dodržal, tak ho dodržím aj tentokrát, že budem bojovať v prvom rade v záujmoch slovenského národa. Ja som veľký odporca Európskej únii a veľký odporca NATO, takže aj v mojej politickej strane, ktorú som založil, sú najdôležitejších 5 bodov principiálnych, z ktorých nikdy neustúpim. Bod číslo 1, vystúpenie zo zločineckej organizácie NATO. Bod číslo 2, vystúpenie z Európskej únie. Bod číslo 3 je vstup do BRICSu. Bod číslo 4 je obnovenie nadštandardných vzťahov s Ruskou federáciou a bývalými krajinami Sovietskeho zväzu, Číny a ďalších krajín. A samozrejme tým nevylučujem dobré vzťahy aj so Západom a Spojenými štátmi, lebo po príchode Donalda Trumpa verím, že sa zmení aj politika Spojených štátov amerických. A bod číslo 5, čo sa nebude mnohým páčiť, je znárodnenie strategických podnikov, ktoré
je nevyhnutné, keď sa nechceme vydierať vlastníkmi týchto strategických podnikov, ako sú Nemci, Francúzi a podobne. Nemôže predsa niekto rozhodovať o našich elektrárniach alebo telekomunikáciách alebo podobne. Proste strategické podniky sa musia dostať naspäť do rúk štátu. Tak pre každého človeka by mala byť viera v niečo. Bude to Pán Boh, alebo jedno, či je to viera katolická, kresťanská, teda kresťansko-katolická, alebo je to luteránska viera. Dôležité je to, že človek by mal veriť v niečo, čo ho nutí konať správne, čiže konať dobro. A toto miesto posvätné Mariánka je úplne ideálne na to, aby sme si vždy spomenuli v mojom prípade na Boha, lebo ja som veriaci, ale mám dosť priateľov aj, ktorí sú neveriaci, ale vedia, jednu vec vedia určite, že treba konať dobro a to je veľmi dôležité, pretože vždy to dobro sa vráti. Jedno, či to pôjde od Pána Boha z neba, alebo proste z energií, ktoré vysielame do vesmíru a pre veriacich je to 10 prikázaný, pre chlapcov, ktorí nie sú veriaci, zase je to nejaká česť, morálka, charakter a podobné veci. A keď toto dokážu, tak tí ľudia sa dokážu správať, alebo včetne mňa, správať sa čestne. A to je vlastne ten morálny princíp, z ktorého ja vychádzam. Z viery v Boha a zároveň veľa prikladám aj tomu, ako ma vychovali moji rodičia, čiže otec, matka. A vždy ma viedli k tomu, aby som bol pravdovravný a aby som sa správal čestne k ľuďom, lebo keď sa budem správať dobre k ľuďom, tak to dobro sa mi určite vráti. Hoci dnes je doba pomerne ťažká a sami vidíme, v akej dobe žijeme, cez to všetko, hlavne u mladých ľudí teraz treba vzbudiť tú vieru, to dobro, vieru v slušnosť, vieru v rodinu, vieru v svoju krajinu, svoju vlast. Na toto miesto v Mariánke, kde je studňa so svetou vodou, chodím veľmi rád, lebo sám som prispel, aj moji priatelia, ktorí sem chodia, prispeli na vybudovanie takejto nádhernej posvätnej studni a vždy, keď sem prídem, skočím na omšu do kostola za mojim priateľom páterom Marekom, kňazom a tu pri odchode domov si naberiem túto sviežu, zdravú, liečivú vodičku. Fantastický vzduch, nádherná príroda, všetko milujem. Toto prostredie, ktoré tu je, tá atmosféra, je tu cítiť tú vieru. Mám pomerne dosť veľa rokov a môžem povedať, že ďakujem Bohu, alebo zdraviu, alebo predkom, že mám zdravé gény a v zdravom tele zdravý duch. Na zdravie, priatelia. Ona je sveta, však už sa mi robí. Tá svetožiara nad hlavou a hlavne pomáha. Ale viete, čo je dôležité? To, čo si myslíte, že je, čiže keď si myslím, že je svetá liečiva, tak ten organizmus, bunky, mozog, on to aj tak zoberie, že príjma tú zdravú, svetú, dobrú vodu. Nerobím samozrejme reklamu žiadnej značke, ale svetej vode, ktorá by mala prispievať každému k zdraviu a dobrej kondícii, zdravej mysli a viere. Viere v dobro. Nemusí to byť rovno viere v Boha, ale viere v dobro. Po omši prejdem sa po tomto okolí, po tomto pútnickom mieste v Mariánke, prídem k studni, naberiem si tú vodičku, nadýcham sa čerstvého vzduchu, spomeniem si na všetkých zosnulých, spomeniem si na
to, čo sa deje vo svete a pomodlím sa hlavne za mier na tejto planéte. Vždy bolo môjim snom, aby slovenský národ nikdy nezanikol. Slovenský národ je hrdý národ a spadá do veľkej skupiny Slovanov. Ja si ťažko viem vysvetliť, že by sme mali spadať pod nejakých anglosasov. Nám berú občianske práva, ľudské práva a samostatnosť. Je veľmi dôležité, aby sme si uvedomovali, veriaci, tých 10 prikázaní a neveriaci základné princípy etiky, základné princípy tradičnej rodiny, to, čo je správne, úcta k starším, to už zmizlo, úcta k ženám, dobrá výchova detí, venovať sa im. Dnes sa nemôžu ani deťom venovať, pretože majú 2-3 roboty, aby prežívali tí rodičia. A tie deti ostanú na pospach školám alebo družín a tak. Čiže toto musíme jednoznačne zmeniť a vstúpiť si do seba. Každý musíme rozmýšľať o tom, že ako pomôcť tomuto štátu a nebyť ľahostajný. Ja sa mám ešte dneska dobre, lebo mám dobrú výplatu, ale čo keď ju zajtra zastavia? Čo keď príde o prácu? To všetko k tomu smeruje. A tomuto musíme predísť, postaviť sa so zdravým rozumom na odpor týmto bezcharakterným činnostiam, ktoré chystajú mocní tohto sveta pre nás. Nebol som vychovávaný rodičmi k viere Boha, ale mal som jedného veľmi dobrého kamaráta z Kisúc, ktorý bol veriaci a silne veriaci a pravidelne každú nedeľu chodil do kostola a tento môj priateľ ma zobral na prvú omšu, druhú, tretiu, piatu. Športovec, obidvaja sme robili karate a tam som začal vnímavo počúvať tie omše a povedal som si, však na tom kostole a na tej viere nemôže byť nič zlé. V podstate je to v tom kostole aj tých 10 prikázaní, to je všetko to, čo by mal každý slušný človek robiť, aj keď nie je veriaci. Takže v tomto sa mi to zhodovalo, tá viera a tá slušnosť, tá čestnosť. Mamička, to bol... Musím sa usmiať vždy, lebo si spomeniem, to bola naša varecha, to bola naša výchova. Tým, že otec veľmi často, alebo teda dlhé roky pracoval od malička, čo si ja pamätám, v Čechách na Federále, potom na spotrebných industriách. Proste otec bol non-stop v robote vlastne. Pondelok ráno odišiel, ako dieťa si pamätám, a vtedy ešte boli soboty pracovné, tak v sobotu prišiel. No a maminka mala vždy taký zoznam, čo sme všetko s bratom povyvádzali. A prišlo také vyúčtovanie otcovské, ale ten nás moc nebil, ten nám to spočítal dvomi fackami a bolo to vybavené. Ale mamina tým, že nás veľmi ťažko zvládala, a hlavne mňa teda, lebo ja som bol veľmi živé dieťa, preto ma museli dať na športy, aby som nejak vybil tú energiu, ktorú som mal v sebe. Prečo sa nachádzame práve tu, na tomto mieste? Je to Slovenské olympijské a športové múzeum. Šport ako taký bol neoddeliteľnou súčasťou môjho života. Od malička, od 5 rokov som chodieval na zimný štadión, hrával som hokej za žiačikov a tak celá tá športová kariéra prebiehala celým môjim životom až v podstate do 60 rokov som intenzívne stále športoval. Medzi tým, samozrejme, som veľmi pozorne sledoval celé športové dianie na Slovensku. Bol som aj súčasťou olympijského výboru, bol som prezident Slovenského zápasníckeho zväzu a 8 rokov aj prezident Dunajplavby Bratislava, ktorý bol viacnásobným majstrom Československej a Slovenskej republiky. Šport je to, čo milujem a čo tvorí charakter života. Športovci sú toho príkladom, že človek sa naučí tvrdo pracovať, skoro vstávať, venovať sa tomu športu, krv potiť pomaly. To je proste disciplína, čestnosť, charakternosť.
vždy musí stať férovo z očí v oči svojmu športovému protivníkovi a toto by sa patrilo preniesť aj do spoločenského života našej vlasti. Šport je to, čo by mal dokázať každý chlap. Postaviť sa chlap voči chlapovi a férovo jednať. Férovo, nie zákerne. Toto by sa mali naučiť aj naši politici. Je veľmi dôležité, aby sme si ako ľudia začali medzi sebou rozumieť, aby sme nerozdeľovali spoločnosť na zaočkovaných, nezaočkovaných, na pravicových, ľavicových, aby sme našli v sebe tú ľudskosť, slušnosť, úctu, charakter. Toto je ten najdôležitejší problém, ktorý práve v našej spoločnosti chýba. Ako to dosiahnuť, je jediný recept. Rozprávať, komunikovať, začať si vážiť svojho protivníka, hoci názorového protivníka a hľadať optimálne riešenie v probléme, v ktorom sa nevieme zhodnúť. Brat, to bol pravý opak mňa. Ja som bol vždy živý, temperamentný. Ja som vymyslel všetky neplechy, nezbedníctva, ktoré sa dali vymysleť. Čokoľvek, otvoril som okno, poď ideme hádzať kočky cukru, si to pamätám, aj dnes sme hádzali dole po devčatách na ulicu. Samozrejme, že prišla žaloba, žalovali sa susedia, tak prvé, čo bolo, kto to urobil, kto to vymyslel? No, ja som samozrejme zarito mlčal, nepriznal som sa a môj brat, mladší, Miláčik, Maznáčik, žalobaba troška vždy povedal, to Peter. No a na to môj otec veľmi pekne reagoval, alebo mama, že žalovať sa nesmie a dostali sme rovnocenne obidvaja, pretože ja som to síce vymyslel a vyviedol, ale môj brat ma žaloval na mňa, takže dostal tiež, lebo otec hovorí, že žalovať sa nesmie na brata nikdy prezradiť. Takže na toto si spomínam. Brat bol pokojný, kľudný, precízny a ja som kde som mohol, tam som šmaril ponožku, tepláky. Proste dieťa nezbedne neposlušné a veľmi živé. Až kým ma nedali potom na šport, začal som ako 6-ročný, alebo áno, tak v prvej triede, 6-7, chodiť hrať hokej na Slovan Bratislava za žiačikov maličkých, tak tam som sa v podstate ráno som musel stávať o 5, od 6 do 7 bol tréning, odtiaľ do školy. Tak to ma troška umravnilo, ešte sme chodili hrávať aj futbal na Červenú hviezdu. Proste športy nám vybili tú energiu prebytočnú, ktorú sme vždy mali. Myslím, že napriek tomu, že mi môj otec vždy hovoril, nesmieš, musíš si dávať pozor, politická situácia je zlá, nesmieš útočiť na vládu, nesmieš poukazovať úplne na ich chyby, preto lebo sa ti to vráti a spočítajú ti to. Tak už keď som bol poslancom Národnej rady, tam človek najlepšie spozná tých kamarátov svojich. Poukazoval som na chyby, ktoré robí vláda. Nakoniec som bol tým, že som mal proslovanské myslenie, že som bol v prvom rade Slovák, potom Slovan. A tým, že som aj študoval vtedy v Sovietskom zväze, lebo jeden čas pôsobil môj otec ako diplomat v Moskve a ja som tam vlastne dokončil strednú školu s maturitou a bol som prijatý na medzinárodné vzťahy, ale to bolo presne po tom 68. roku, keď otec ako správny chlap vyjadril svoj názor na 68. rok a poukazoval na to, že treba tú ekonomiku nielen v rámci RVHP obchodovať, Rada vzájomnej hospodárskej pomoci pre tých mladších, ktorí nevedia, čo to je, tak bol nakoniec vylúčený z komunistickej strany Slovenska a stiahnutý z veľvyslanectva, takže ani moje štúdium ďalej nemohlo pokračovať v Moskve na MGIMO, na medzinárodných vzťahoch. Toto je opäť miesto, ktoré milujem, ktoré patrí Slovákom aj Slovanom. Toto je miesto, kde dýchá história. To je miesto, kde vždy, keď prídem, tak pokrejem, pretože si spomíname na históriu, na našich predkov.
na Cyrila a Metoda, ktorí sem priniesli jazyk, na Svätopluka, na Rastislava, na všetkých kráľov. Tu, keď prídem, tak sa vždy cítim ako hrdý Slovák. Ja sa cítim aj tak vždy, ale tu je to výnimočné na tomto krásnom mieste. Zlievajú sa tu dve rieky, Morava a Dunaj. A tieto dve rieky symbolizujú také priateľstvo českého a slovenského národa, keď sme žili v jednej republike v Československu. Na to si často spomínam. Tu bol veľký plot, ohrada, ktorá oddelovala Slovensko od západu, teda Československo od západu, od žnitého tzv. Kapitalizmu, ktorý sme vždy závideli, že tam je Rakúsko, tam by bolo dobre. Prišiel ten čas, keď sa otvorili tie hranice, keď sa strhli ploty, ale že by bolo oveľa lepšie, to sa nedá povedať. Hoci sme si to poctivo na námestiach vyštrngali, ale dospeli sme k tomu, že toto je pre nás náš skôr kat, ak táto sloboda, to nie je sloboda, to nie je demokracia. My vždy musíme myslieť na to, že sme Slováci, Slovania a že odtiaľ to príde sloboda. To je jedno, či sme boli za socializmu pod nadvládou alebo pod starším bratom slovanským, Ruskom alebo Sovietským zväzom. Teraz sme pod ešte horším vrahom našim a to je Západ. Ten Západ, ktorý sme obdivovali a kde sme prišli a zistili sme, že majú tam skoro také isté žuvačky, jak u nás. Vykúpili sme im všetky sklady, všetky ležiaky, ktoré boli. Nabalili sa, prišli investori, donesli balíky peňazí. Naši politici im to za facku predali za tretinové ceny a zotročili tento náš krásny národ. A vždy, keď sem prídem, tak poviem si, tu je zase to miesto, odkiaľ musíme začať novú revolúciu. Musíme začať nový boj o svoju slobodu, o svoje práva ľudské ako aj občianske, o budúcnosť našich detí. Pod týmto Devinským hradom, pri týchto brehoch, teda na brehoch rieky, som sa pekne zoznámil s mojou milovanou manželkou na prechádzke a odtedy sme začali sem chodiť na prechádzky, lebo je to, toto dýcha tou slobodou a históriou. Tu som chodil s mojím veľkým psíkom, Dobermanom, nádherným, na ktorého nikdy nezabudnem, Nero sa volal, ktorý ma šokoval, keď skočil do vody a sa začal potápať. Pes a potápať, viete si to predstaviť. Takže toto miesto mi bude vždy blízke, toto miesto plní moju národnú hrdosť a boj za slobodu. Na Slovensku chceme urobiť kongres Slovanov, kde by prišli zo všetkých slovanských krajín delegáti a musíme sa začať rozprávať o tom, kde vidíme našu budúcnosť, kde vidíme stav zlepšenia sa ekonomickej situácie nielen na Slovensku, ale vo všetkých týchto krajinách. A čo je najdôležitejšie, zabezpečiť krásnu a svetlú budúcnosť pre naše deti a pre naše vnúčatá, pre budúce generácie. Veľmi dobre si to uvedomujú aj anglosasi, aj ostatné národnosti a národy, že práve v tom slovanstve je tá budúcnosť, pretože Slovania nikdy neboli agresori, nikdy nevyvolávali vojnové konflikty. Slovania boli veľmi pracovití, veľmi múdri, vzdelaní. Nachádzame sa na mieste, pamätnom mieste, ktoré sa nazýva Slavín. Tu nám položili životy vojaci Červenej armády, ako ruskí, tak aj ukrajinskí. Na tomto mieste sa stretávame vždy v deň spomienok na oslobodenie Bratislavy 8. a 9. mája. Takisto v tento deň sme vždy pri spomienke na tých si uctievame životy otcov, synov ruských rodín. Ja osobne som dokonca v deň môjho sobáša, pamätám si to ako dnes, s manželkou sme išli priamo sem jednu z kytic, ktoré sme dostali, položili sme ju sem k pamätníku padlých vojakov. A odtedy učím aj moje deti, aj vnúčata, že túto pamiatku si treba vždy uctiť a spomínať. Takto by to malo mať v pamäti aj celé Slovensko a občania celého Slovenska. Ešte by som chcel na záver odkázať všetkým liberálom a progresívcom, že nikdy nedovolíme tento pamätník padlých vojakov Červenej armády, aby ho zbúrali alebo aby ho zničili. A toto, celá Bratislava a celé Slovensko, ho budeme svojimi telami osobne ochraňovať.
Nech žije sláva a česť padlých vojakov Červenej armády. No a nechceme, aby dopadol náš Slavín alebo ďalšie pamätníky na Slovensku tak, ako dopadol pamätník maršala Koněva v Prahe, ktorý českí politici hanebne nechali zničiť. Celý svetový poriadok sa zmení, prichádza BRICS so skvelými možnosťami ekonomickými a tým, že chodím veľmi často do zahraničia a najmä, nehabím sa to povedať, smerom na východ do Moskvy, pevne verím, že po skončení tohto konfliktu, ktorý je momentálne na Ukrajine a ktorý nespôsobili ani Rusi, ani Ukrajinci, sú to Slovania, ale veľmoci za tým stojace, ako sú Spojené štáty americké, a za tým si budem stať, aj keď môžem mať z týchto slov problémy opäť. Ale ja som naučený celý život hovoriť pravdu, aj keď je nepríjemná, aj keď je nebezpečná ju hovoriť. Pevne verím, že dobré vzťahy s Ruskou federáciou a ostatnými krajinami východného bloku alebo bývalého Sovietskeho zväzu, Číny a ďalších krajín Indie a Iránu a podobne sa zlepší aj naša ekonomická situácia, keď my zmeníme postoj k tejto skupine BRICSu a najmä k našemu najväčšiemu a najsilnejšiemu bratovi, a to je Ruská federácia. Československých dejinách a nespomenúť si popritom na takého velikána, ako je Milan Rastislav Štefánik, to by bol hriech, pretože to bola výnimočná osobnosť, skvelý diplomat, minister vojny, vtedy sa to volalo minister vojny, ktorý nakoniec tragicky zahynul pri leteckom nešťastí. No, toto hovorí oficiálna verzia, ale skôr lietadlo bolo zostrelené. No. Prišiel som si uctiť pamiatku našeho veľkého človeka našich dejín, pána Milana Rastislava Štefánika, a zároveň by som chcel povedať, že nesmieme na takýchto ľudí zabúdať. Táto mohyla, tento veľký pomník si skutočne treba pripomínať osobnou návštevou a uctiť si jeho pamiatku. Bolo o ňom veľa napísané, veľa povedané, rôzne knihy, ale na jednu vec sa zabúda. Nebol ešte spracovaný napríklad vo forme filmu, celovečerného filmu, ktorý by si tento velikán našich dejín určite zaslúžil. Jedno z hlavných programových tém Jednoty Slovanov je práve pripomínať si takéto osobnosti slovenského národa. Keď porovnáme napríklad, ako dopadne Nemecko, Francúzsko, Belgicko, Holandsko, Rakúsko, kde je 100 000 milióny prisťahovalcov, kde v podstate Nemci, Francúzi, Angličania majú jedno dieťa a prisťahovalci, napríklad prevažná väčšina je moslimskej viery. Nemám nič s tým, nechcem útočiť na moslimov, len chcem povedať, že z týchto krajín tradičných, ekonomicky silných, ako je Nemecko alebo Francúzsko, sa stanú kalifáty, alebo sa stanú proste moslimské krajiny. Pretože moslimská rodina rodí dneska v priemere, a to potvrdili všetky štatistiky v týchto západných krajinách, 5 až 7 detí, kdežto nemecká, francúzska, talianská, španielská, portugalská, to je jedno, dve deti. Čiže tam prirodzene prichádza k tej výmene obyvateľstva. Čiže už to nebudú Európania. Celá Európa sa na to iba pozerá. My sa pozeráme na to, ako si likvidujeme štátnosť, právny štát, občianske práva
už začínajú byť absolútne utláčané. Ale hlavne nám ide o tie slovanské krajiny, ktoré môžu byť potom v budúcnosti o pár desaťročí príkladom celej Európe. A keď už sa nezachráni ten západ, keď sa hovorí, že do roku 2050 to budú islamské krajiny, tak aspoň tá východná Európa sa môže zachrániť a môže vzniknúť jedna krásna, tradičná európska rodina. Síce slovanská, ale tak ako povedal Vladimír Putin, prezident Ruskej federácie, kdokoľvek zo západu, kto má záujem žiť na obrovskej zemi Ruskej federácie, má prístup, dostane občianstvo do 5 rokov, nebudú také sprísnené pravidlá, ak je schopný si preniesť svoje aktivity, pracovné návyky, firmy do Ruskej federácie, môžu tam žiť a zachrániť si vlastne svoju rodinu, svoj rod a svoju národnosť. Milujem históriu. Do tej histórie určite nezmazateľne patrí aj Slovenské národné povstanie. Preto, pokiaľ mám čas a idem okolo pamätníka Stana v Banskej Bystrici, vždy sa zastavím pri tomto pamätníku a zdám úctu, hold padlým povstalcom Slovenského národného povstania. My sme síce národ malý, slovenský národ, ale vždy, aj keď bol v porobe, trpel, ale vždy prišiel čas, keď si uvedomil, že už nemôže ďalej trpieť nejakú nadvládu, genocídu alebo potupu a vždy sa postavil za svoje práva. A jedným z takýchto povstaní významných bolo aj Slovenské národné povstanie, keďže videli, čo robia fašistická zver a nacisti, tak sa postavil proti tomuto nespravodlivému zabíjaniu, krvi prelievaniu a urobili Slovenské národné povstanie, kde boli veľké straty, veľké obete a statočne bojovali proti nemeckým okupantom, proti fašizmu. Toto slovenský národ vždy ctí a bude ctiť a ja si myslím, že každá doba má ten moment, keď si slovenský národ musí uvedomiť, že zase sme v nejakej dobe, kde musí povstať a musí sa postaviť na odpor. Tá doba je momentálne aj tu. Ja to tak previažem s Európskou úniou, kde vidíme, ako nás Európska únia svojím spôsobom utláča, aké nespravodlivé zákony príjma, ako tie zákony sú nie v prospech slovenského národa, ale v prospech silných, mocných, globálnej moci. A toto je, myslím, vhodný čas na to, aby sme si pri spomienke na Slovenské národné povstanie uvedomili, že to, čo sa momentálne deje v Európe, či to je podpora fašizmu a nacizmu na Ukrajine v boji proti Ruskej federácii, keď by najradšej postupne si podmanili všetky slovanské národy. A toto nie je vojna Ukrajiny a Rusov. To je vojna Slovana proti Slovanovi, ktorá je financovaná globálnou mocou, ktorú podporujú také nacistické hyeny, ako je von Leynová alebo ďalší, ktorí sedia v Európarlamente, ktorým nezáleží absolútne na budúcnosti svojich krajín, ani na budúcnosti generácií, na budúcnosti našich detí a vnukov. A toto nikdy nesmieme dopustiť, preto sem aj rád chodievam a preto sa vždy zamyslím pri tejto soche a hovorím si, je čas, aby sme si to uvedomili, kam nás vedie Európska únia, globálna moc a Spojené štáty americké. Ja som na 100% presvedčený o tom, že aj keby chceli vláda alebo orgány mocenské donútiť európskych občanov alebo občanov Európskej únie, aby išli bojovať na Ukrajinu. A hlavne toto nie je naša vojna, to je vojna globalistov na podmanenie si Slovanov. Ja keby som
bol premiér tejto krajiny alebo prezident tejto krajiny, v žiadnom prípade by som nikdy nedovolil, aby naše deti a vnúčatá išli bojovať za nespravodlivú vec. Prelievať krv Slovana proti Slovanovi. To proste nesmieme nikdy dopustiť a ja urobím všetko preto, aby som moje deti, moje okolie, mojich priateľov, môj národ zobudil a upozornil na to, že nikdy sa nesmieme podvoliť záujmom globálnej moci. Povedal som si, že si urobím poslednú stranu, kde ozaj budú čestní ľudia a tá strana bude pracovať pre slovenský národ a bude sa volať Jednota Slovanov, kde sa združia všetky slovanské krajiny, veď Slovanov je 400 miliónov. To je tak obrovské číslo, keby sme my všetky slovanské strany držali spolu, tak by sa nestalo, že nejakí anglosasi nás dokážu rozoštvať, ako to bolo v prípade bývalej Jugoslávie. Srbov s Chorvátmi, Slovincami, v prípade ešte, že Československo sa rozpadlo mierumilovnou cestou, ale napríklad to, čo urobili na Ukrajine, keď ukrajinskí ukrofašisti začali zabíjať ľudí na Donbase, ktorí boli ruskej národnosti a jednoznačne to mali namierené stratégiu globálna moc, aby zlikvidovala proste Slovanov, aby sa medzi sebou vzájomne vraždili a aby získali ich majetok, ktorý má Ruská federácia v zemi. Veľmi želám, aby už takéto zbrane, a teraz sú oveľa modernejšie zbrane, už nikdy neboli použité človekom proti človeku. Aby nezomierali nevinní ľudia, aby netiekla krv potokom. Toto je moje najväčšie želanie a odkaz pre súčasné ako aj budúce generácie. Som hrdý na slovenský národ, preto lebo vždy v pravý čas sa dokázal postaviť. Už by som nechcel, aby existovali takíto ľudia, ako je Hitler, ako bol Mussolini, ktorí zabíjali nevinných ľudí úplne zbytočne. A pre nás je jedine priateľné, aby bol na celej planéte mier. Tak ako na území Európy, tak na území celého sveta. Všetci vedeli, že som bojoval na tých námestiach proti všetkým nespravodlivostiam, proti vymyslenej pandémii voči COVID-19, že som hovoril ľuďom, aby sa nedali očkovať, aby nenosili rúška, že tie rúška ich len zabíjajú, že vdychujú naspäť vydýchnutý CO2 a to je veľmi zlé, škodlivé na pľúca. Že som im hovoril, nech sa nenechávajú zbytočne testovať. Samozrejme, že som si týmto pádom získal množstvo nepriateľov z vládnych organizácií, úradov. Dostal som asi 50 pokút za odmietnutie nosenia rúšok a Pfizer už vôbec. A tieto vakcíny, hovorím, ako môže fungovať vakcína, ktorá je pol roka neotestovaná. Po pol roku ju dávajú ľuďom a ešte im dávajú malými písmenkami dole podpísať, že sa chcú dať očkovať vlastne. A to bola teda tá najväčšia chyba, ktorú ľudia robili a mnohí na to dopratili, lebo to potvrdzujú všetky štatistiky úmrtia, nielen na Slovensku, ale aj v Európe a na celom svete. Košice, metropola východu, jedno z mojich najobľúbenejších miest. Košice ako metropolu milujem, mám ju rád, tak ako milujem východné Slovensko. Východné Slovensko a západné Slovensko a celé Slovensko by sme sa mali viac spájať. Košice ako také a východňári, to sú ľudia, ktorí sú veľmi pracovití, veľmi zodpovední. Aj čo sa týka politiky, k voľbám chodia najsvedomitejšie asi z celého Slovenska. Sú ľudia, ktorí sa neštítia žiadnej práce a mám tu veľmi veľa priateľov, či zo strany športovcov, či zo strany podnikateľov. Len má to jednu jedinú chybu, že Košice a Bratislava, východ a západ Slovenska nie sú dobre prepojené diaľnicou. Tú diaľnicu nie sme schopní postaviť za 35 rokov. Všetky vlády, ktoré boli doposiaľ, na toto s prepáčením kašľali. Tu nie je dôvod na to, aby sa to nestávalo. Keby išlo menej peňazí, keby sa menej kradlo, doslovne to tak poviem, tak by dneska už tá diaľnica 10-krát bola postavená.
Je tu za mňou chrám svätej Alžbety. Je to symbol Košic a v Bratislave máme dom svätého Martina. To sú také výrazné stavby týchto dvoch miest. A ľudia by, aj turisti, aj podnikatelia, aj športovci by ďaleko lepšie mohli spájať tieto dve mestá, keby boli dobudované cesty medzi Bratislavou a Košicami. Ako pomôcť ženám v ťažkých situáciách. A touto témou sa začali veľmi silno zaoberať v Ruskej federácii vzhľadom k tomu, že tie konflikty, ktoré teraz, tá vojna na Ukrajine, ktorá teraz prebieha, tá sa zaoberá projektom Matka Dom. Veľmi krásny názov, alebo Dom matky, môžeme si to otočiť akokoľvek chceme. To je pomoc pre ženy postihnuté týmito vojnovými konfliktami, pretože tak ako na strane Ruskej federácie, tak zomierajú ale aj manželia žien z Ukrajiny. A ostáva obrovské množstvo rodín bez otcov. A práve v Rusku si povedali, že žena je tá, ktorá môže zachrániť nielen tú rodinu, ale môže zachrániť samozrejme aj krajinu, štát, tú vlast, ich Rusku, ale to platí samozrejme, alebo platí pre každú jednu krajinu Slovansku a nakoniec nielen Slovansku, ale európsku alebo na svete. Práve týmto matkám sa rozhodli ruská vláda pomôcť tým, že tieto projekty Matka Dom budú robiť po celej Ruskej federácii a budú sa týkať tých rodín, kde ženy ostali bez manželov, ktorí zahynuli v tomto vojenskom konflikte, vojnovom konflikte, alebo napríklad aj, týka sa to aj žien, ktorí manželia zomreli z nejakej inej príčiny, alebo sa rozviedli, alebo sú alkoholici a nebolo ďalej možné s nimi žiť. A tento projekt spočíva v tom, že sa vystávajú sídliska, kde budú určité apartmanové domy, byty a v tých bytoch budú žiť práve tieto matky s deťmi. K tomu ešte pridali jednu veľmi zaujímavú myšlienku, že napríklad dôchodcovia, ktorí sú ešte funkční a už nemajú možnosť žiť so svojou rodinou alebo nemajú finančné prostriedky, tak im deti platia domy dôchodcov. Sú aj luxusné, aj menej luxusné, aj také, že ledva tam prežijú. A k týmto matkám s týmito osirelými deťmi by pomáhali práve aj títo dôchodcovia, ktorí sú ešte čiperní. Žena by popri tom mohla odísť do práce, tá babička, ktorá by žila tiež v tom apartmánovom byte, by pomohla tým deťom. A to ma tak nadchlo, že som povedal aj v Ruskej federácii, že my skúsime tiež niečo takéto urobiť a ako náhle by sa mne podarilo dostať s politickou našou stranou Jednota Slovanov do parlamentu, tak to by bol jeden zo základných bodov, ktorý by sme chceli presadzovať, a to je pomoc matkám bez mužov. Kde sa nachádzame v malebnom prostredí skalnatého presa vo Vysokých Tatrách, tak nedá mi nespomenúť aj tú krivdu, ktorá sa deje voči ruským športovcom. Prečo sa ruskí športovci nemôžu zúčastňovať na majstrovstvách sveta, Európy a na olympijských hrách, ale napríklad krajiny, ktoré sú vyslovene agresori, ako sú Spojené štáty americké, alebo Francúzsko, alebo Nemecko, alebo Izrael.
To je klasický príklad, čo teraz robí v pásme Gazy, v Libanone a v ďalších krajinách. Tak tieto krajiny nemajú žiaden problém, aby ich športovci išli reprezentovať svoju krajinu na majstrovstvo, na tieto medzinárodné podujatia. A ruskí nemôžu. Čiže je tu niečo chore. Vidíte to sami veľmi dobre, že zdravý rozum tu nefunguje a je to totálna likvidácia športu, kultúry, ruského športu a ruskej kultúry na celom svete. Politický subjekt, ktorý teraz zakladám, sa volá Jednota Slovanov. To, že samozrejme pri takých odvážnych myšlienkach, ako je znárodnenie strategických podnikov, hrozí tu riziko toho, že sa takýchto ľudí, ktorí o tomto budú rozprávať, budú snažiť tí mocní tohto sveta zbaviť, a teda aj naši oligarchovia na Slovensku. Len ja už som toľko toho v živote zažil a preskákal, toľko nebezpečných situácií, že pevne verím, že existuje nejaká sila, neviem to pomenovať presne, či je to Pán Boh, alebo či je to dobré úmysly, charakter a nebojacnosť. Bať by som sa mal, ale ešte raz hovorím, že mne už urobili všetko zlé, okrem dvoch vecí. Už mi môžu zobrať len dve veci, a to je sloboda alebo život. Keďže v tej politickej strane nie som sám, ale je nás veľa a pevne verím, že nás bude pribúdať čím ďalej, tým viac, tak keby aj zhodou okolností som mal ja nejakú autohaváriu, alebo prípadne by som niečo zlé vypil alebo zjedol a skončila by moja táto životná puť, tak pevne verím, že budem mať dosť zástupcov, ktorých toto ešte viac postaví na nohy a budú pokračovať v tých myšlienkach, ktoré spolu tvoríme aj s ostatnými slovanskými krajinami. Nachádzame sa na jednom z najvyšších štítov Tatier, na Lomnickom štíte. Výška 2634 metrov nad morom. Je to miesto Lomnický štít, kde som rád za mladých chodieval ako mladý chlapec 18. Ja som mal tetu v Tatranskej Lomnici a sem sme chodili pravidelne zo sedla lyžovať až dole na Štrbské pleso a odtiaľ až do Tatranskej Lomnici. Toto je taký symbol Slovenska. Vysoké Tatry, Lomnický štít. Tu sú tí slovenskí orly, symbolika hrdosti národa. Z výšin by sme sa mali pozerať na celý svet okolo seba. Držať roztiahnuté krídla a hlavne pozerať sa na okolitý svet a nikomu sa nepodať. To je to, čo by sme mali mať, tú hrdosť, tú voľnosť, tú slobodu ako vtáci, ako slovenskí orly.